Zdravím všetkých. Dnes špeciálne tých, ktorí dopozerali to 20-minútové video, ktoré som natočila k tlačovke pána Hamrana, kde obhajoval našich chlapcov. Prečo tvrdím, že z týchto tlačoviek na jednej strane Hamran, na druhej strane Smeráci by sme mali byť ako občania vynechaní? Pretože o tomto by nemali byť tlačovky. Odkedy som v mediálnom priestore, odvtedy tvrdím, že pokým nie je osoba právoplatne odsúdená, tak je nevinná. Ja som si vypočula na svoju osobu, že som zástanca mafiánov a zločincov len kvôli tomu, lebo tvrdím, že ústava má platiť pre každého. Bola som jedna z mála z tých, ktorá tvrdila, že Kočner je nevinný. A to do právoplatného rozhodnutia súdu. To, že to tvrdí ústava, pre mnohých nič neznamenalo, lebo však na čo ústavu dodržiavať, my vieme, že je to hajzel. Dobre, vypočula som si, hoci som nemala. A to z toho dôvodu, pretože my by sme si mali vedieť ochrániť práva naše vlastné. Lenže dospeli sme do takého štádia, že my sme sa nechali oklamať mainstreamovými médiami. Roky nás mainstreamové médiá krmili, že títo sú zlí, títo sú zlodeji a tuto je toto a tuto je hento. Stojím si za tým, čo som povedala a povedala som to aj na proteste. Nie teraz, ale ešte predtým. Že ja som sa naozaj potešila, keď som zbadala to 107 stranové uznesenie proti ktoré bolo znesenie voči Ficovi, Kaliňákovi, Gašparovi, ja tuším ešte Pedor tam je. Ja som sa fakt potešila. Celý čas sme počúvali, že Smeráci kradli 3 miliardy ročne. Za 12 rokov vlády Smeru to je 36 miliard. Viete, ako by nám to teraz pomohlo? Veľmi. Ale to 107 stranové uznesenie, ja som si ho prečítala. To je znôžka idiotín. Ak oni toto dokázali zo seba vyprodukovať, tak potom nechápem, naozaj nechápem, kde sú tie fantastické dôkazy, ktoré Igor Matovič a celá jeho perepúď ešte pred voľbami sľubovali. Ako sa to volalo? Počiatková vila je vlastne majetok Slovenskej republiky. No, nie je majetkom Slovenskej republiky dodnes a nie je počiatkovou vilou a nikdy ani nebola, však áno. My voliči sme naleteli Igorovi Matovičovi, že hmotná zodpovednosť politikov mal ústavnú väčšinu. Mohol ju pokojne prijať ako ústavný zákon. Je hmotná zodpovednosť politikov prijatá? Nie je. A ani nebude. To vám garantujem. A to z rôznych dôvodov. Ale tie si môžeme prebrať na budúce. My ako občania by sme mali mať právo žiť v materiálnom právnom štáte, kde nebudeme odkazaní na to, aby sa nás jeden z najväčších opozičných politikov, ktorý tú politiku naozaj vie robiť, na rozdiel od ostatných lúzrov, aby sa on musel postaviť na tlačovku a povedať nám, čo sa deje na NAKA. To, kde sme sa dopracovali? Že policajný zbor funguje spôsobom, ako fungujú tí, o ktorých nás informuje Robert Fico. Kam sme to dopracovali, že prokurátor úradu špeciálnej prokuratúry niekomu tvrdí, že choď do civilu a potom z toho vynecháme tvoju ženu a deti. Počúvate, čo na tých nahrávkach hovorí prokurátor, ten, ktorý má chrániť zákonnosť procesu? Vyhražať sa niekomu jeho rodinou. No to nerobila ani talianska mafia. A my sme to dopracovali tam, že sa ako občania musíme pozerať na to, ako sa títo dvaja, jeden voči druhému, ohradzujú na tlačovkách. A to prečo? Toto by mal riešiť súd. Lenže viete, prečo to neriešia súdy? Pretože my máme takých excelentných advokátov, ktorí sú dnes poslancami ako pán Baránik, ktorí budú tvrdiť, že súdy by mali rozhodovať podľa verejnej mienky. Kto je ten, kto vytvára verejnú mienku? Že by mainstreamové médiá? Prečo niektorí sudcovia a prokurátori robia také rozhodnutia, aké robia?
že by preto, že potom po nich pôjdu tí úžasní novinári. Taký úžasný, ako napríklad Zuzana Kovačič-Hanzelová a jej kolega. Vypočujme si ich. Kto je to sudca Filo? Poznáme ho? Má nejakú históriu, o ktorej by sme sa vedeli rozprávať? Je to okresný sudca teda? Čo je zač? Ako ja by som nerad lustroval sudcu, ale je to pomerne mladý okresný sudca v Bratislave, na okresnom súde Bratislava 1. Vieme, že už v minulosti rozhodoval jednu pomerne dôležitú kauzu, kde bol Marián Kočner obžalovaný z toho, že posielal z väzby motáky, ktorými ukoloval ľudí, ktorí boli na slobode, aby nejak konali alebo nekonali v tých kauzách, ktoré sa ho týkali. Už tam bol Marián Kočner oslobodený. Teraz prišlo toto ďalšie zvláštne rozhodnutie. Veľmi dôležité bude počkať si na to, ako bude zdôvodnené v tom písomnom vyhotovení a tam sa dozvieme teda, že čo viedlo sudcu k tomu, aby rozhodol tak, ako rozhodol. Mali sme jedinečnú možnosť vypočuť si dvoch novinárov, ktorí nechcú lustrovať sudcu. Ale. Dvaja novinári sa bavia o tom, aký rozsudok si dovolil tento mladý sudca Filo vyniesť. Prípad, o ktorom sa bavili títo dvaja novinári, bol prípad bývalého generálneho prokurátora Dobroslava Trnku. Toho bývalého generálneho prokurátora, ktorého voľbu dohadoval Sulík s Kočnerom. Ja len na margo toho, že Kočner, ku ktorej politickej strane vlastne patril. Nepatril nikam. A skúsme sa zamyslieť nad tým, že ako idú po tomto sudcovi títo dvaja novinári. Myslíte si, že takýto tlak ustojí niekto? Alebo respektíve, kto všetko ustojí takýto tlak? Keď novinári idú po sudcoch a po prokurátoroch, ktorých vyjadrenia a výroky sa im nepáčia. Problém s našou spoločnosťou je možno to, že sme zabudli na starú rímsku zásadu. A viem, bude to znieť hrozne. Ale tá stará rímska zásada hovorí. My nikdy neodsudzujeme človeka za to, čo urobil. Ale za to, čo mu vieme zákonným spôsobom dokázať. Viem, že pre mnohých to znie nespravodlivo. Ale štát musí byť postavený na princípe, že radšej traja vinní na slobode, ako jeden nevinný obesený. Fakt by ste obetovali niekoľko ľudských životov, nevinných ľudských životov, len kvôli tomu, aby sa dostalo vašej pomsty? Čiže tie manželky a tie deti, ktorými sa na tých nahrávkach ten prokurátor vyhráža, to je v poriadku pre vás. Pretože potom áno, potom sme spoločnosť, ktorá baží po krvi. A potom už fakt nemáme šancu. Namiesto toho, aby sme sa spojili teraz, keď to bude naozaj nutné pred tou zimou, tak sa ideme ešte viacej rozhádať. Kvôli čomu? Kvôli politikom? To vážne pre nás politik znamená toľko, aby sme sa nebavili s vlastným susedom alebo s rodinným príslušníkom? Naozaj obetujeme politikom až tak veľa. Fakt stoja za to. Je to na vás. Ale čo sa týka tých tlačoviek, určite je fajn, že o tom ako verejnosť vieme. Len viete, čo je perfidné? Že tie nahrávky musel dávať do pozornosti verejnosti zrovna Smer. Pretože toto malo byť odvysielanie na všetkých kanáloch. Ale vraj to oni našli po svojej pošte. Pretože editori tvrdia, že sa to nesmie dať von. Prečo? Aby sa to verejnosť nedozvedela? Tak sa potom nedivte, že to vyťahujú Smeráci na svojich tlačovkách. A že sú obvinení? No to sú aj Čurilovci. Tí Čurilovci, ktorí sa nedostanú k celým nahrávkam. Určite nie dovtedy, kým nebude skončené vyšetrovanie, teda to prípravné konanie. A až vtedy sa k ním dostanú, keď si ich prokurátor alebo teda vyšetrovateľ zavolá na naštudovanie spisu. Skôr nie. Porozmýšľajte nad tým, v akej spoločnosti chceme všetci žiť a potom, a až potom sa uvidí, akú máme nádej.
Majte sa pekne.